príbeh a krásny príbeh má aj pokazaný televízor. Tak neviem, či krásny príbeh má pokazaný televízor, ale bude mať pekné pokračovanie, ak si objednáte nový televízor a úplne v pohodlí vo vašom domove, vo vašom príbytku, nemusíte ani nikam vyštartovať. A o tom, ako na to, nám už porozpráva Marek Čičmanec z Hej.sk. Príjemné dobré ráno. Dobré ráno. V kamennom obchode máme tú výhodu, že môžeme si ten televízor chytiť, doslova ovoňať, že je tam človek, ktorý nám poradí, aký si vybrať. No ale čo s internetom? Tamto len vidíme na obrázku a ako vieme, či nekupujeme mačku vo vreci? Tak my svojim zákazníkom na našom internetovom shope ponúkame rôzne nástroje, ktoré im uľahčujú výber toho televízora, ako sú rôzne filtre, si zákazník môže nastaviť, aký typ televízora chce, akú uhlopriečku, aké by mal mať vlastnosti a potom sa mu zobrazí už len uvedené výrobky, ktoré majú tieto vlastnosti. Rovnako tak tam sú rôzne záložky, kde zákazník vidí najpredávanejší typ televízorov, najlepšie vyhodnotený v recenziách, televízory, ktoré sú najprehľadávanejšie na našom internetovom portáli. Ale na druhej strane chápeme aj zákazníkov, ktorí majú potrebu si ten výrobok ošahať alebo vidieť, alebo sa poradiť s predavačom a preto poskytujeme zákazníkom na našich kamenných predajniach takú istú výhodu ako kamenné predajne, takže máme tam vystavené desiatky televízorov, kde ten zákazník môže prísť, pozrieť si, ošahať ten televízor, prípadne sa poradiť s našim predajcom, ktorý mu odborne poradí. No a potom, keď už televízor príde, zistím, že niečo na ňom je, nefunguje alebo podobne, s reklamáciou na koho sa môžem obrátiť? Opäť si musím naklikať niečo v internete? Nie, zákazník má aj tú možnosť poslať reklamáciu poštou, ale určite komfortnejšie a pohodlnejšie je, že zákazník príde k nám na naše kamenné predajne a priamo tam si môže tú reklamáciu podať a následne aj vyzdvihnúť. Takže dá sa to urobiť aj cez internet a potom prípadne aj osobne. Tak teraz to je výhoda, čo všetko sa dá cez internet kúpiť? Už asi všetko, však? Všetko. My konkrétne na našom portáli ponúkame viac ako 80 000 druhov tovaru. To znamená, že čokoľvek, napríklad aj cestovný lístok alebo vlak rovno by som si kúpila a tým pádom sa vyhnem takým tým nepríjemnostiam, keď cestujeme vo veľkom na dušičky a vlaky sú obsadené. A ako to vyzerá momentálne na hlavnej stanici, to už mapuje naša akčná kolegynka Kika Kevešová.